Humanitarna akcija intenzivnejšie počala u januaru, keď do prostorijog mesnej zajednici, Ruskomu, kafiču u centru i da jednih predavalnjoh postaveni škatuli za dobrodzečni prilohi. Pojedinci i firmi zo Zvalalu tiž pomogli, takže podarovali budovateljni materijal ljebo penježi, a poteraz nazberani vece jak 80.000 dinari. Roboti na prostoriji za Aleksandra počali prešloho vikendu. Jak vidíte, že beton uľatý, oblak položený, komín še robí, kibla še robí. Čekáme to tí roboti da še završa. Porobíme múry so styrodurom. To dúfam, že lepšie, bo takú izoláciu neseme mal terisať, bo takú bude izolácia i dom fino, hej, bude vypatrac. Uvidíme, keď nám ostane penieži, keľo nám ostane, môže bude i kupatilo dajaké. Dom ja by ľubel da, už keď môžeme da porobíme to, ale všetko zaviší od sredstv, jak nám ostane. Každá pomoc dobrá príde. Ja hovorím, že i 100 dinari, i 20, i neznáme jak, to veľká pomoc. I to, keď veľa ľudí, to vám barz môže pomôcť. Len treba mať zboľu. Tak ty budeš teraz mať svoju prostoriu, hej? Tak je da. Ja i tak malu planu da ju sedzim, ale toto še deselota sú gdje pohoda. Хто жада помогнуть, свой добродзечний прилог іще вше може у руці з до спомнутих шкатулох контактувати з Елеміром Надьом, Бояном Юрічом, лебо прис до обісця Фаркашових. Як варя організатори акції, динаміка роботов завіші і от хвилі, але keď všetko буде ísť po plánu, Aleksandar Farkaš ще до своєї просторії годзен uselіць už koncom idúceho týždňa.